Centrum 110 je na mieste, ale nevidím zatiaľ nič. To je váš brat? Áno, to je môj brat. Neviem, že on povedal, že niekde tu na streche. Františkánske námestie, Alfa teraz dostala oznam, že podobná osoba by sa tam mala nachádzať na streche. Dobre, rozumiem, letíme tam. On išiel, alebo na poschodí paralizovaný, u tejto streche išiel henta sa rukáme tam. Jak sa tam bol dostať? Ideme, ale musíme pohočiť. Vidíš ho? Vidím na okne. Hej? Áno. Poď, ja pôjdem z hej! Poďte naspäť! Choďte, hej. Liezol do bytu! 110 na zatiaľ ide vyskúšať hore na strechu. Osoba sa údajne nachádza v byte. Toto Predposledné okno, toto. Nikto vám neprebehol tam dovnútra? Áno, prebehol, tu je otvorené okno, teraz som si všimol svetla, ja som ho vítam von. A stále je tam? Nie. Dobrý večer. Prosím vás, vy to navolím máte takú osobu, ktorá by vyzerala dezorientovaná a dobytá. Kde? Tuto teraz vyšiel vonka za bránu, lebo nám to Tento. Máme ho. Stoj! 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 Dobre, máme ho. Máme ho. Máme ho, volajte RZPčku.